Večer, tak my tam máme hore 12-ku, je zakázané, hej. Vy, čo máte menej ako 12 rokov, by ste náš program nemali pozerať. Ak náhodou náš program sledujete, zavolajte sociálku. Nájdeme vám lepších rodičov. 100 Slovákov sme sa opýtali a teraz hľadáme. 6 najčastejších odpovedí na otázku, čo by ste nechceli, aby to váš partner, partnerka, zmenšil o polovicu? Peťka? Penis. Je toto v našej tabulke. O Albertovi Einsteinovi je verejne známe, že... On nezistil gravitáciu? Idem na druhú stranu, ale... opýtajme sa tabulky. Je tam gravitácia.